Čaute, zdravím vás všetkých. Dneska sa chcem povenovať tomuto tu. Je to Wi-Fi počítadlo zavlažovacie. Keďže už som mal dlhšie to moje staré a začalo praskať a podobne, tak som si kúpil presne toto z AliExpressu. Mali by sme tam mať počítadlo, mali by sme tam mať aj takýto gate alebo hub, alebo neviem, jak to nazvať. Táto časť by mala ísť do zastrčky normálne, s tým, že sa to pripojí k Wi-Fi a potom to ovláda samotný ten zavlažovací počítač. Ten je v podstate veľmi jednoduchý, nainštaluje sa tak, že toto sa dá vlastne na teda to hrdlo, tuto pôjde výpust a túto sa to zapne alebo vypne. Vy si tam môžete v tej aplikácii potom aj nastaviť, že ako dlho to pôjde po tom zapnutí, že či to bude otvorené hodinu alebo 2 alebo koľko chcete a vypnutie. Rovnako to má super veci, alebo teda využite v tom, že keď pôjdete niekde na dovolenku, tak si môžete z diaľky ako keby z dovolenky zapínať závlahu napríklad. No, tuto máme ešte nejakú redukciu, potom na klasickú tú prípojku, to pôjde sem zo spodu. Máme tu ešte nejakú pásku, takú tú vodárenskú, ktorou si to vieme prípadne ešte utesniť viac. Takže ideme si to vyskúšať namontovať, no a uvidíme, jak to funguje. Ešte jedna poznámka, sem idú dozadu batérie, AAčkové 2 kusy, a nedávajú sa tam nabíjateľné, takže ideme si tam šupnúť baterky, idem to zapnúť, idem toto dať do zastrčky a pozrieme si, že ako vyzerá aplikácia, ako to komunikuje a čo všetko sú tam, aké možnosti. Viem napríklad, že sú tam možnosti aj také, že sa to dá, keď je vonku dážď alebo čo, tak predikcia počasia vlastne zabezpečí to, že vám nebude závlaha púšťať zbytočne vodu, ale bude to mať nejaký delay, takže uvidíme, pozrieme sa na to. No, takže pridanie zariadenia je strašne jednoduché. V podstate ide o to, že ako náhle vy zapojíte baterky do toho, no dlhšie podržíte ten spúšťacie tlačítko. No a keď to máte spustené, tak dáte tuto len plusko a pridať zariadenie. A on to začne takto sledovať vlastne všetky zariadenia. Rovnako tak zapojíte ten hub do zástrčky, podržíte tlačítko a necháte to prejsť. Ono vám to vlastne takto potom vyhľadá obe zariadenia, vy si ich jednoducho popridávate, ja už to mám. A cez ten gateway dáte ešte pridať nové zariadenie, dáte z existujúceho, lebo však už vám načíta vlastne aj to počítadlo, teda ten počítač. No a tu si vyberiete potom konkrétne potom vyberiete už ten časovač alebo teda ten počítač a potom vám to takto pekne dostane. No a keď budete chcieť ovládať počítač, dáte si len gateway, dáte si počítač, no a tu už presne vidíte, že mám tu nejakú predpoveď počasia, ktorú som si nastavil. Čakajte, myslím, že to bolo túto Smart Weather si zakliknem a dám si vlastne delay, znamená odklad, to znamená 24 hodín môžem ponechať, nastavím si lokáciu, no a vlastne tam, kde bývam, tam to chcem mať nastavené, výborne, confirm, takže už to mám. No a tu vidím nejakú predpoveď počasia. Takže ono sa to potom bude prioritne správať podľa toho, ako to máte nastavené. Tu dole mám teda, buď to pustím rovno, alebo si dám teda tie nastavenia toho odkladu, alebo si dám teda časovač. Každý deň, everyday o 8 večer mi zapne na hodinu polievanie. Tu mám nastavené hodina, duration je 1 hodina, takže ja to chcem mať každý deň o 8 1 hodinu. Uložíme si a vidíte, že je to tam. Ja som to tam mal aj predtým, len vám to ukazujem. No a
Tu mám nejaké logy potom, že čo sa dialo vlastne, kedy sa čo pustilo. Pri každom zapnutí vám dojde potom hláška a vy vidíte, že vlastne je to zapnuté. No a takto si to viete pohodlne ovládať aj z dovolenky, takže nemusíte sa spoliehať len na časovač, ale aj manuálne cez tento play, ako keby vľavo dole si to môžete potom púšťať ako vy chcete a zastavovať rovnako. No a môžeme si ukázať teraz, ako to funguje v praxi. V podstate ja som mal ešte jeden problém, že som potreboval kúpiť redukciu, pretože mi to nesedelo, takže z 1 na 3/4. Kto máte väčší ventil, tak odporúčam. Takže mám zapnutú aplikáciu, vzadu môžete vidieť, že mám ten počítač tam hodený, no a tu mám jeden sprinkler a na druhej strane mám druhý túto, takže ideme si to pustiť, dám to len čisto playkom a vidíte sami, že v podstate hneď to zopne, došla mi notifikácia a už sa aj polieva. Takže funguje to následovne, no. A rovnako takto si to potom pauznem. Vidíte, že tá odozva je veľmi rýchla. Takže pre tých, ktorým sa video páčilo, poprosím vás o like a odber, ako vždy. No a popis alebo teda odkaz na tento samotný produkt dávam dole v popise videa. Môžete sa cez neho prekliknúť a priamo si ho kúpiť. Takže ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.